Vítajte na dnešnom volejbalovom turnaji. Som rada, že sme sa tu zišli opäť 7-krát. Dávam slovo Ondrejovi Váhnovi, starostovi obce Lovča. Ďakujem Aneške za slovo aj za to, že už tu niekoľkýkrát organizuje tento turnaj. Ďakujem aj všetkým, ktorí ste pomohli. Viete sa tu dobre, vítam vás srdečne aj všetkých, ktorí ste prišli, či už z blízka alebo z ďaleka. Ešte tak organizačne uvediem, že dnes sa tu konajú dve podujatia. Jedno je tento volejbalový turnaj, potom o 19. začne futbalový zápas Slovnaft Cupu. Preto vás aj Janečka prosila, aby ste tie auta parkovali to, aby sme si to tak rozdelili ten priestor, nech aj oni sa tam vedia potom pohybovať. Tak vám prajem, aby sa dobre cítili a nech vyhrajú tí najlepší. Dávam slovo Matúšovi Tesákovi, to bude dneska hlavný rozhodca a on vám povie pravidlá. Takto, keďže je 8 tímov a máme len jedno ihrisko, je to rozdelené na dve skupiny, Ačko, Bčko, po 4 tímy, každý s každým v skupine. Bude sa hrať na dva hrané sety do 15 v skupine. 15. bod, koniec, žiadny dôvodový rozdiel. Prvý zápas hrajú hasiči a Blockbusters. Poprosím vás ísť sa rozcvičovať, aby sme za 10-15 minút mohli začať. Ďakujem. Keď bude sedmička. Tak. Slavová tá. Dobre, máte to hotové, môžete ísť dole. Dobre, môžete sa obuť, ja to odpíšem. Takže sedmička, čiže je to také ako sedmička. Celková kondícia slavíčka. To ste tu, 102 kg. Všade máte, pod každým obrázkom máte počuť. Dobre? No, s tým veľa nenarodím, to si ešte vysoko. Poslal späť. Máme 11. Skoro športový tým. Keby to bolo pod 10, tak si športový. To ešte stiahnem. 1%. Bazálny metabolizmus je 1783 kalórií, to je to, čo spálite v kľude. Celý deň budete takto správne pohnecaný prstom, tak spálite tých 1700 minút. Chudý, stredný, mohutný typ, takže vy ste stredný typ postavy, nie ste športovec, nie ste so zvýšeným tukom, ale tak akurát. Pomer tuku v norme, svalová hmota priemerná.
Takže chcela by som sa poďakovať dnešným usporiadateľom a partnerom podujatia, ktorými sú Obec Lovča, Miráž, Žiar nad Hronom, firma Reneso, Žiar nad Hronom a MT Autokomplet Lovča. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli, že ste podporili toto podujatie a že vďaka vám sme mohli zažiť taký krásny deň. No a mohli by sme prejsť k vyhodnoteniu. Takže poprosím kapitánov družstiev. Diplom za účasť vyhráva družstvo Zlatokopky. Ďakujeme pekne. Odozdajte mi. Fotku sa s vami mám urobiť. Gratulujem. Nealkoholické. Na 7. mieste sa zúčastnilo družstvo s názvom Skade ruka, skade noha. Gratulujeme. Dobre, niečo nám zvýšilo ešte. Dobre, sme nejako medzi tými prvými od konca, tak máme. Ďakujem. Šieste miesto vyhráva družstvo Zlatokopy. Gratulujeme. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Ďalej sa umiestnil tým s názvom Families. Gratulujeme. Máme tu, nemáme... Gratulujeme. Toto je náš spoluorganizátor. Ďakujem za pomoc pri organizovaní tejto akcie. A takisto aj celému týmu, že prišli. No a krásne 4. miesto získavajú Blogmasters. Gratulujeme. Prišli k nám až z Veľkého Krtiša. Ďakujem. Počkaj. Ďalší tým, ktorý ku nám cestoval z dosť veľkej diaľky z Bratislavy, je to tým Uvidíme, čo to dá a získali krásne 3. miesto. Gratulujeme. Poďte všetci, nech sa páči. No a druhé miesto obsadili naši domáci Lovčania, hasiči. Gratulujeme.
No a víťazom dnešného volejbalového turnaja už 7. sú družstvo s názvom Finisheri. Gratulujeme! Ďakujeme. Tak sú dobré dárečky. Ďakujeme. Ďakujeme pekne. Verím, že sa stretneme aj o rok takto, v takomto hojnom počte. No a teraz poprosím všetkých, poďme si urobiť jednu spoločnú fotku tuto, na schodoch. Poďte sem ku nám. Zvyšok bude mať čo? Ešte máme brať. Ďakujem pekne. Takže rozhodca číslo 2 príde. Ríšo, poď nám pomôcť vyžrebovať prvého výhercu tomboli. Čiže proteín získava číslo, je to modrý lístok s číslom 100. Gratulujeme. Poprosíme výhercu, aby prišiel vyžrebovať ďalšieho výhercu, ktorý získava darčekovú poukážku z plaveckej školy Šťastné rybičky pre dieťa do 7 rokov v hodnote 50 eur. No a výherca bude ružový lístok s číslom 9. A máme tu, nech sa páči, gratulujeme. Takže družstvo, uvidíme, čo to dá, vyhráva na celej čiare dneska. No a podarilo sa mu vyžrebovať číslo 62 s rúžovým lístkom. Kto má číslo 62, rúžový lístok? Slavko Krátky. Nech sa páči, vyhráva sadu pohárov na čaj. Slavko a Borka nám dneska robili analýzy skladby tela. Ďakujeme veľmi pekne, že sme sa mohli dozvedieť všetko o našom tele. No a ďalší výherca, ružový lístok, bude to číslo 26. 26, ružový lístok. A vyhráva balónovú výzdobu v hodnote 180 eur. V cene výhry balónová výzdoba s konštrukciou v tvare kruhu, voliteľné farby balónov. Je to on, Janči, gratulujem. Ďalšia výhra je balík s drogériou, každodenné potreby a vyhráva to opäť ružový lístok a je to číslo 40. Gratulujem. No a už tu máme aj inú farbu, fialový lístok, dvojciferné číslo, dosť vysoké, je to
číslo 90. No a tento výherca vyhráva šampanské. Gratulujeme, No a teraz tu máme niečo pre milovníkov káv. To balenie kávy získava rúžový lístok. Je to jednociferné číslo a bude to číslo 5. Gratulujeme. No a ďalšia cena je to poukaz v hodnote 50 eur na prenájom tovaru na oslavu, hostinu, podľa vlastného výberu. Je to firma Balónový svet a je to číslo 36 a lístok farby ružovej. A ja si viem, kto to má, či nie? 36, ružový lístok. Gratulujem. Dobre, ďakujem. Nie, ja nebudem. Dnes je tá ružová farba kurze. No a ďalšia cena je proteín. No a číslo je to medzi 10 a 20. Takže sa tešte, pretože výherca s číslom 14 vyhráva veľké balenie proteínu. Nech sa páči, aha, je to športovec, takže paráda. Gratulujeme. No, máme tu posledné 3 ceny. Poukážka na tréning thajského boxu v Apex Fight Gym v hodnote 15 eur. Je to tréner Marek Bendlek a určite sa poteší výhercovi, ktorý má modrý lístok a číslo 1. Gratulujeme. Ak je medzi vami niekto, kto by si chcel zacvičiť vo fitku v Apolóne, tak teraz môže získať darčekový poukaz. Je to mesačná permanentka. Je tu opäť modré číslo. Je to medzi 40 a 50. Takže sa pripravte. Čo si myslíte, aké číslo by to bolo? 44 to nie je. Je to vyššie. 47 je to. Gratulujeme. Takže darčekový poukaz.
a ešte nám tu ostala cena. Sú to vyvážené raňajky od manželov Krátkych, ktorí tu boli s nami dnešný deň. Ďakujeme veľmi pekne, je to spoločnosť Herbalife. No a môže to byť číslo s fialovým lístkom a je to číslo 14. Kto má číslo 14? Gratulujeme, ďalšia športovkyňa. Takže ďakujem všetkým, ktorí prišli podporiť družstva, všetkým vám, všetkým družstvám a športovcom, ktorí sa postarali o toto podujatie. Chcela by som vás pozvať na ďalšiu akciu, ktorá sa koná hneď vedľa. Je to futbalový zápas medzi Hliníkom a Lovčou. No a dúfam, že sa opäť stretneme aj o rok v takomto hojnom počte. Ďakujem veľmi pekne.